Podľa mňa sa na The Way oplatí skôr mladým ľuďom, ktorí ju organizujú, lebo si myslím, že je úplne úžasné, že takí mladí ľudia toto zvládnu. A hoď sú takí blázniví a možno pojašení, tak ja som si tam našla veľa nových priateľov a zistila som, že sú úplne normálni. Na tejto akcii sa nedozviete len o Bohu, ale dozviete sa tu aj veľa o sebe samých a o svojom živote, ako ho žite oveľa efektívnejšie a lepšie naplňať svoj osobný cieľ a využívať svoj charakter. Veľmi príjemne ma prekvapilo to, že ľudia, ktorí mali prednášky alebo svedectva, hovorili zo svojej skúsenosti, že hovorili veci zo svojho života a že to bolo také praktické. Pre mňa bolo najväčším prekvapením tá atmosféra, ktorú som cítila, keď som vošla do miestnosti, že tam bolo niečo také iné, čo tí ľudia mali a tiež ma veľmi prekvapilo, ako bolo všetko postarané, ako bola miestnosť vyzdobená, aké sme tam mali super občerstvenie a úplne všetko. Takže na The Way sa vám podľa mňa oplatí prísť preto, lebo ste mladí ľudia a máte mnoho otázok, na ktoré nemáte odpovede a The Way vám môže pomôcť tieto odpovede nájsť. Ja som dlho nevedela, či mám ísť na túto obnovu, lebo som mala takú partiu dobrých priateľov a takú zlú partiu. A práve som sa tak bála, že čo si o mne pomyslia kamaráti z tej zlej partie a tak som dlho váhala a vlastne som sa rozhodla až pár hodín pred touto obnovou, pretože som si povedala, že je to taká moja vec, kam idem a že môžem zažiť niečo nové a vôbec to neodľutujem. Možno ste už počuli niečo o tejto akcii a máte voči tomu predsudky, ale je dôležité, aby ste prišli s otvoreným srdcom. Často sa stretávam s tým, že ľudia majú strach z akcií, ktoré dokážu meniť ich životy. Ja osobne mám taký názor, že risk je zisk a preto sa určite oplatí ísť na túto akciu a spoznať to, čo majú ľudia pre vás pripravené. Ak máš nejaké zaváhania, kvôli ktorým by si nechcel prísť na The Way, tak ich hoď za hlavu. Pretože tento víkend podľa mňa bude veľkým prínosom do tvojho života a čas strávený s tými ľuďmi bude veľmi osožný. A že možno, že by si iba presiedel doma alebo by si sa niekde flákal vonku. A podľa mňa toto by bol taký využitý čas aj pre teba.